Toto asi ľudia veľmi dobre poznáte, kde sme. Čaute ľudia, vítajte v ďalšej videu. No a dneska sme u našeho Rocket Simulátoru a pozrite sa, koľko tu máme paliva. Presne, 4000. Naťažíme ešte ľudia dvakrát palivo a poletíme zase preč. Niekam na nový ostrov, už by som hrozne chcel na nový ostrov ísť. Takže poďme ťažiť. V minulom dieli sme kúpili lepší batoh a túto lepšiu naberačku, hej, no, na konci videa. Tak aj ideme, makaj. Robí zaujímavé zvuky, počúvajte. A, došiel blok, počúvajte ľudia, aké to robí zvuky. Tak zaujímavé, že? No, teleport. Ešte jedenkrát naťažíme palivo. To zase niekto ide preč, kde to? Tu? Čipek? Áno! S tou obyčajnou raketou. Á, ani moc mu nedoletela, no. Ďalší čipek ide preč. Odkiaľ? Čo? Ja tam ten... A moc mu ani tiež nedoletia, tí začiatočníci sú proste takí. Ja, ťažíme. Tak. Hodíme sem a ideme. Okej. Okay. No onže, a tamto už nevyskážem, už sa musím teleportnúť. Hop. Okej. Okay. A ideme. Letíme. Musíme niekam doletieť, ale chcem aspoň nejaké peniaze. To mi je jedno, že keď nedoletíme. Hlavne potrebujem money. A letíme. Mám 25 gemov a za 25 môžem kúpiť zase palivo. Už ne. Letím. Bye bye planeto. Nahoru. To by som mohol? Ja, to je ten včeličkový ostrov. Som zabudol. No. Poď, leď. Wow, ale by pekne to vyzerá. No. A viacej hore už nedoletíme. Ale pekne si vydeláme peníze. Letíme. Ale sme doleteli. 28 tisíc mám. Ok, teleportneme dole. Reštartujeme raketu. Á, mohol by som si kúpiť lepší batoh alebo lepšiu raketu. Viete čo? Radšej tú raketu, radšej tú raketku. Ok. Takže sme, kde ju máme? Tuto máme. Môžem ju kúpiť? Nie, môžem, tá je už za 100 tisíc. Ľudia, pozrite sa, aké tu sú ešte rakety. Wow. A tamto je posledná už, pozrite sa. My už ten simulátor budeme mať normálne ale dohraný. To, okej. Okay. No a chcem ľudia lepší baťoch, viacej paliva, máme dosť peňazí, jak vidíte. A že chcem ten najlepší. Ja chcem tento. Raketkový. Jak to vyzerá. Nemre, ide z rakety proste ten kouš. Teda oveň. Unikám. Tak naberáme. Ňu. Ťaž. Aj teraz to ide aj hrozne pomaly. By som chcel aj lepšiu naberačku. Dojde preč? Ja je tam ten tipek. Že jo? Aj ten ti ide preč. OK. No a moc teda ani toho nedoleteli. Jo, ja teraz, jak mám ten lepší batok s raketami, tak...
Ide to zase aj naopak pomaly, takže aj lepšie naberačku by to chcelo. Ah, bože. No. Už to bude. Tak, nice. A chcem lepšiu naberačku. To je podľa mňa tu, že? Áno. Máme túto. A musím, môžeme toto. OK, vedeme tu. Wow, to vyzerá lepšie. Hop. Tada, pošes. Choď, ber to. Ťaž. Ťaž, ťaž. OK, zase došiel blok. Tak vyťažíme teda túto. To on lieta. Tak, bye bye. Ale to je tak otrovné aj tak. Čo tak na mňa pozeráš, holka? Dojde preč. What? Je, aha, tamten. A ja ho zjedoletel. Poď, ber to. OK, konečne. Ja neverím. Čo je v tom gem shop, by ma zaujímalo. Čo je tu? Je, aha, to sú ako efekty na do rakety. Chápem, chápem. Dobre. Zajímavá ponuka. Ťažíme. Ťažíme. OK. To je prázdno. Teraz ľudia, budeme šetriť na... A jak sa to volá? Na lepšie toto. Na lepšiu naberačku. Ten típek mohol ísť na tú raketu, mohol byť, na tomto. Na tom, na oblaku. A potom nemá žiadnu dekoráciu, tak tam mohol ísť. Ponaberaj, nemôžeš to naberať rýchlejšie. Bože. Nie. Ty kokos, ale tento típek je docela akože dobře vytunerej, ten má dobrý skin, kam si išiel? On sa teleportol späť. Kamo. Pustím ti to? To nejde. Kamo. Hezký skin. Oh, poletím s típkem. Na ten tam má iba 103 paliva, ale aspoň poletíme. One. Dostačí mu to na ten ostrov? Dostačí. Podaj, ale ja už som to získal, takže ja už idem preč, tak ahoj. A už to mám plné. Bujík. Hop. Šupnem to tam. A ideme pokračovať. Teraz ľudia nabereme. Dáme si ľudia i úlohu. Musíme nabrať 7000 paliva. To by išlo. Ach jo. Tak je to otravný. Čekaj, když naberáte. To sa nedá ani komentovať. Tam ten típek ide preč. Že? No. Držíme ďalej.
Dorobiť ten otrav... Ešte, to tady ten. S tým dobrým skinom. To musím uznať, že máš dobrý skin. Poď už to naber. Ja som sa to... No, OK. Bum. Už tam máme 3000 pojel, ale ide to rýchle. Keď mám ten lepší bagel. Ale nakupuj. Teda nakupuj. Ťaž. Ťaž to palivo. No, vypadá to jak blok. Nech si reštartovať raketu. Tento típek ide preč. Podľa mňa. Že? Choď kamo. Stihol to. Ahoj. Dotiš vyššie, jak tamten. A už je preč. Je čo, kamo? Ty si sa tu kedy objavil? Máš docela ako? No. Nechcem byť zlý, ale dobre. Ej! Čak ja sa chcem teleportnúť. Čo sa nemôžem teleportnúť? Či čo? Hoba, naberaj. Ty, ale čo to má na vzadu ten típek? To má nejakú sekeru farebnú, či čo? A ja neviem, fuck. Kto sa to vyzná, prosím, do komentárov mi to napíšte. A potvrďte mi to aj lajkom. No. Naberáme to naberačkou. Zase niekto ide preč? Aj, típku. Viem. Tie proste ľudia, ten oheň z tej rakety je fakt pekne spracovaný. Všetky tie detaily proste v Roblox je top hra. Musíte uznať. Ej! A tí, čo nemajú radi Roblox, sa na toto video ani nepozerajte, prosím vás. Ďaká. Neviem, prečo vám to hovorím až na 12. minúte, ale OK, OK. Môžem tolerovať. Hop. Počká, tam ten típek sa volá akože... jak? Markus. Markus niečo. Ťažíme. Bacon hair. Čau bacon. Jak je, inak ľudia už bacon hair je zrušený, už to je pal hair. Ale je to aj tak bacon. Proste nič to nezastaví. Je to bacon. Nie pel, ale bacon. Poťaž to palivo už. Dobre, típek tam má prvú dekoráciu, už tam mám mráček. Nice. Aj tam ten típek už ma asi doskákal práve teraz parkour. Ťaž. Ťaž to palivo. No, mám fakt geniálnu animáciu, že sa otáčam. Ťaž to palivo. Už zase to je to prázdne. Poď, ťaž to palivo. A ide to teraz rýchlejšie. Už to nie je také pomalé, ako predtým ľudia. Uznávam. Ok, už to mám plné. Teleport. Fú, a ešte. No, 7 tisíc, keď chceme z tých 7 tisíc palivalák. To už vydržíme. Poď až. Čau, típku. Mňam. Ďalší ide preč. Aj tento. Za závody nech si dávam, ne? Závod. Dud. OK, koniec. Poď, pracuj ďalej. Pokoj. Ja si ľudia úplne pamätám ten začiatok, keď som na tú hnusnú hrdzavú naberačku. Úplne tú začiatočnícku raketu. Ale našťastie
Už sme lepší, máme lepší batoh, lepšiu naberačku, lepšiu raketu. Už nám to ide proste. Pohoda. OK, už to mám plné. Tak to šupnem sem, ešte 1000 paliva. Kúkajte ľudia. Presne 6000, wow. OK, nejak tí ľudia tu proste lietajú. Poďme, naberaj. Toto bol nejaký odpočet? Som počul nejaké Pozrite sa ľudia, jak nám to palivo pribúda to batohu. Jej, môžeš sa prestať točiť. Sledujte. Super, nie? To je také uspokojujúce. Schválne ľudia, nechám vám ten pohľad. A už to zase došlo, bože, kde je nejaký plný blok tu? Stojte. Jej, mohla by sa tá Robloxová moja postavička prestať točiť, no, to by bolo lepšie. Pekne to ľudia proste ide. Pre mňa je to satisfying. Počuli ste to? To OK. Teraz tam máme presne 6750, poď, ešte naberáme palivo a letíme. Hop. A poletíme, poď, naber palivo, naber to palivo do seba. No, čau típku. Akože típci tu už majú veľmi veľa dekorácií, ako napríklad tamten, alebo tamten. Musíme ich dohnať ľudia. V ďalšom dieli ich možno dohnáme. Kto vie? Ťaž to palivo. Just drunk up to explorer. Nejaký típe... Tento típek je rank explorer, ale ja som ešte ľudia rank player, akože hráč. Fua, musíme makať ľudia. Makaj. Už naber to palivo, nech poletíme s raketou. Dneska sme leteli iba jedenkrát. Fú. Pane, ber to palivo. To má vážny type Coca-Cola. OK, reklama na Coca-Colu. Dobre, dobre. Poď, nice, konečne a poletíme už. No, 7500. To sa mi páči, takže lounge. 10. A jak som si ľudia všimol, že vy, kto vám bude sedieť na vašom mieste, že vy ho môžete vyhodiť. Ja som sa vyhodil! Rýchlo! Hej! To už nejde, to vážne! OK. Tak ahoj. No, tak nič. To už vážne celé nemôžem teleportnúť. Ja som sa proste ľudia vyhodil! No nič. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, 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 Čo by sa ľudia stalo, keby som vo vzduchu reštartoval raketu? To ma zaujíma. Počkať. Á, nemôžem, ona musí zastaviť. Fú, aj to som pokašľal. Ono nič nevadí. Poď, dober to palivo. No. OK, OK.
To čo? 41 930 ľudia. Dobrá cena, ne? Na to, že sme neleteli s tou raketou. OK. Hej, dodám palivo. Restart. Nice. A teraz chcem lepšiu naberačku. Lepšiu naberačku. Ne, kde to bolo? Tady to bolo. Lepšiu naberačku. Ja chcem 100% lepšiu naberačku. OK. Počkať, to už bude koniec, hej. Dva tých vecí je tu málo. OK, berem tady tu. To som zveravý, ak... to dobre vypadá, som zveravý, ak rýchlo bude ťažiť. Nie, to je ram. To dá po 8, aj rýchlo to ide, ale. Nice. Poď, vidieš ten blok. No a ja si myslím, ľudia, že by to pre toto video mohlo aj kľudne stačiť. Budem rád, keď dáte like. No a u ďalšieho videa zase čau. Ahoj, čaute, decka.